Ahoj. Vravel si, že som pre teba jediná na svete. Ale ak si sa boskával s Vilmou, tak asi k nej stále niečo cítiš, takže pre teba jediná nie som a tým pádom sa s tebou môžem pokojne rozísť. Rozchádzam sa s tebou. Zuzi, počkaj! Ja ti neverím, že kvôli tomuto sa so mnou chceš rozísť. Nie. Chcem byť opäť voľná a operovať ako stroj. Ha, takže Vilma je len zámienka? Áno, ale užitočná. Celkom sa mi hodilo, že si sa s ňou poskával. Zuzi, prosím ťa, neblbni. Veď nám bolo spolu dobre. Nie? No, čo budem teraz bez teba robiť? To isté, čo so mnou. Len sex budeš mať s niekým iným. Čau.